chcela opýtať pani Királiovej, že čo vy hovoríte na to, že síce dostanete 13. dôchodok, ale prišli ste vlastne o ten rodičovský dôchodok v tej podobe, v akej je teraz. Že čo na to hovoríte? Na to je ťažká odpoveď. Pozrite sa, tí, čo majú deti v zahraničí, je môj názor, že zase tie deti tam žijú si dobre, krásne zarábajú, tak tých rodičov môžu podporiť aj inou cestou, nie len proste tými percentami, takže neviem, čo